Bystrica hrá dobrý futbal, dva zápasy po sebe vyhrala, takže boli sme, že to bude ťažký zápas a sa to potvrdilo. Oni vás príliš nepotrápili, ale napriek tomu stále ste museli byť v strehu, aj keď dali len 19 gólov, teraz potvrdili, že teda tie góly nedávajú. A bolo to asi tak psychicky náročné, stále to bolo dlho 0-0? Tak určite. Mysleli sme si, že to bol čas dáme ten nejaký ten gólik, ako sme boli zvyknutí, ale sa to nepodobalo. Ale ten cez počas sme sa museli troška ukludniť a pridať ten nejaký gólik a chvála Bohu sa to potvrdilo. Práve vašim gólom ste vykúpili Slovan? Tak hlavičkou tie góly moc nedávam, takže chvála Bohu, že to tam otičky padlo. Bol to zámer to tam centrovať hlavu, alebo už dať to už rovno na bránu? Nie, s taký už necentrujem, takže chcel som to bránka rolovovať a podarilo sa to. V záver ešte druhý gól, takže čerešnička na toto? Tak áno, takže sú aj také zápasy a si myslím, že je to vydarité víťazstvo, ale zaslúžené. Čo si najviac ceníte na svojom úsve? Takže sme neprestali hrať, aj keď sa nám moc nedarilo a sme dokázali ten zápas vyhrať.